Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Z garáže na pódium. Na porovnanie s našimi predošlými hostiami tu dnes máme trošku odlišnú hostku. Je to totiž členka vokálnej skupiny Neha. Ja som Lucia Molnárová, toto je Tono Kráčoviech. A dnes budeme spolu spovedať Belindu Rašner. Ahoj. Ahojte. Ďakujeme, ahoj, že si prišla, že si prijala naše pozvanie. Ďakujem. No zastúpenie vokálnej skupiny sme tu teda ešte nemali. Tak môžeš rovno opísať, čo to vlastne obnáša tá vokálna skupina a rovno aj predstaviť, kto s tebou tú skupinu tvorí, môžeš? OK. Vokálna skupina znamená, že našimi nástrojmi sú naše vokály, takže naše hlasy. V podstate to znamená, že naša hudba je interpretovaná a kapela, to znamená, že nepoužívame žiadne hudobné nástroje, keď tak sú to perkusie, ktoré nás doprevádzajú, na ktoré tiež hráme sami, väčšinou kachón alebo nejaký šamanský bubon. Je nás v skupine 6 a som to teda ja, potom máme členku Zuzku Vranku Žiakovú, Denisku Parobekovú, Kikon, Majku, to som mohla teraz zabudnúť aj prísvisko. Sme si kvít, si kvít so mnou. Áno, a potom ešte Sáru Halikovú. Mi sa páči, ak máte niektoré prezdievky ako napríklad Vranka. Áno. Ako to vzniklo? Myslím, že Vrankina prezývka vznikla dávno predtým, ako sme sa vôbec hoci ktorá z nás poznali. A Vrankina prezývka, ak si dobre pamätám, z jej rozprávania vznikla tak, ako prezývky väčšinou nevznikajú. Prezývku ti väčšinou niekto dá pri nejakej smiešnej situácii alebo tak, ale myslím, že Vranka si vymyslela svoju prezývku sama. Ide proti prúdu. Presne tak. To nie je neobvyklé. Neobvyklé je to, že sa to presadilo, vieš, lebo ľudia sa vždy snažia, niekto nejako volá, ale proste ich volajú, že úplne kresným menom, úradným. A ako sa dá dokopy vokálna skupina, lebo keď zakladáš kapelu, tak väčšinou proste zháňaš gitaristu, niekoho, kto sa obetuje a bude hrať na basu. Akože ja som ináš basačka, sorry. Viem, ja si vážim basáku, aj preto som to povedal. Že sa obetuje. Ale teda vokálna skupina, že ako ste vznikli, ako vzniká takýto nápad? No, ako si to opisoval, keď zakladaš normálnu kapelu, tak hľadáš rôznych hráčov, ktorí hrajú na rôzne nástroje, tak v podstate pri vokálnej skupine hľadáš ľudí, ktorí budú všetci spievať. To je možno zjednodušene povedané, ako vzniká nejaká vokálna skupina všeobecne, ale teda ako vznikla naša vokálna skupina je možno ešte trochu iný príbeh. A musím sa priznať, že som teda čakala, že sa ma túto otázku spýtate a rozmýšľala som nad ňou cestou sem a hovorím si, že čo poviem, lebo keby tu sedela každá členka Nehy, tak by podľa mňa povedala niečo iné. Toto je taká veľmi akože delikátna záležitosť vznik našej skupiny. Ešte musím byť takto s rozpadom, že každý má inú verziu, ale so vznikom som ešte... Tak vieš, my sme sa ešte nerozpadli. OK. No, dobre, ale tak môžem začať tým, že v podstate taký ten prvotný nápad mala Vranka. Zhodou náhod sme sa o nej už rozprávali. A ona sa už dlhšie venuje, zaujímajú to viac vlastné spevy a takéto rôzne žánre, ako je balkánska hudba alebo nejaká gruzínska a tak ďalej. Ona vlastne teraz organizuje a ja jej v tom pomáham aj také workshopy, kde príde lektorka a ľudí učí spievať takéto viac vlastné veci aj z takého terapeutického uhlu pohľadu. No a ona teda pozná veľa takýchto ľudí, ktorí to robia, alebo ktorí učia iných to robiť, spievať. A povedala si, že prečo by vlastne aj ona to nemohla skúsiť s niekým. A tak postupne začala oslovovať ľudí, ktorých mala okolo seba, medzi ktorými zhodou náhod boli skoro všetky členky Nehy. Až na výnimku Kikon. A to je možno... Čiž vlastne veľmi také zázračné, že sme sa spojili tak do tejto šestice, do ktorej sme sa spojili.
A to musím ešte vlastne povedať nejakú inú vec. O tom my sme v tom čase, keď sme začínali, trošku sme sa oťukávali a nahadzovali sme nejaké prvé piesne, tak sme sa stretávali v jednom priestore, volá sa to, že Bistro. A bolo to taký komunitný priestor v Bratislave, bohužiaľ už neexistuje. A v tom priestore sa diali rôzne iné aktivity, hej, aj teda nielen hudobné. No a Kikon si tam zabudlo, ak sa nemýlim, slúchatká. A pro tie sluchatka si prišlo zrovna v momente, keď my sme mali skúšku. A ona si povedala, že ja chcem s vami spievať. A tak sme ju akoby vzali. Nebol tam teda žiadny nejaký proces. Proste sa to stalo. A tak, čiže preto vravím, že je na to v našej skupine veľa názorov, lebo samozrejme tam bol ten nejaký prvotný impuls od Vranky, ktorá si povedala, že chce robiť viac vlastné piesne, ale od toho momentu po to, čo vlastne nehaj je teraz, tam sa určite musel stať medzi tým veľa nejakých vecí, nejakých procesov kvázi v každej z nás. Hej, že ja napríklad to vnímam tak, že to obdobie bolo pre mňa obdobím, kedy som odišla z jednej kapely, kde som bola viac basgitaristka ako spevačka. A to som nechcela byť. Nie, že by ma nebavilo hrať na basgitare, ale chcela som byť viac spevačka. Jasné, inak sa presadiť niečo mimo. Áno. A ešte k tomu, tá kapela alebo aj mnohé iné kapely možno vo všeobecnosti sú viacej buď výhradne mužské a s tým, že tam možno nejaká jedna žena niekde figuruje, alebo zmiešané kolektívy. A ja som zrazu dostala chuť byť súčasťou nejakého čisto ženského kolektívu, hej? Nejakej takého skoro až sestierstva. No a to sa vlastne vyplnilo týmto, toto neho. Super, takže stále ti to vyhovuje, áno? Áno, tento áno. Koncept. Nelazíte si na nervy? Samozrejme, že je to občas aj náročné, pretože niektoré veci, ktoré v tých zmiešaných kolektívoch alebo v takých, kde je iba jedna žena, trvajú 5 minút, v tom čisto ženskom kolektíve trvajú 5 hodín. Akože bez srandy. A čisto mužskom sa nekedy nezačnú. Tak, všetko má svoje výhody a nevýhody. Ale je to dobrý point, lebo my keď sme nejako sa chystali, že ako uvedieme, rozmýšľali sme, či dievčenská alebo ženská skupina, a ja hovorím Lucii, že až tak nepovieš, že mužská skupina Horkých žeslí, že vieš, že je to úplne v tomto jedno, alebo ako by som to povedal, že to je pravda. Ale vás spája okrem iného aj to, že ste sa stretli tá šestica, petica, potom šestica s podobným lifestyleom, mindsetom a možno, že súvisí to už aj tak s tým žánrom, s tou hudbou, že to tak ide ruka v ruke, alebo ste si k tomu trochu hľadali cestu? Iba aby som si upresnila, že čo sa pýtaš, že či že, ako by sme si podobné? Či ste si podobné boli od začiatku, alebo či to bol proces, že najprv to bolo o tom speve len a potom ste tak chytili ten spoločný vibe? Áno, podľa mňa jednoznačne tak, ako hovoríš, že niektoré projekty začínajú z kamarátstva, A potom vlastne pokračujú do tej hudobnej sféry a niektoré projekty to majú naopak. A podľa mňa Neha bola ten projekt, aspoň pre mňa, pretože ja som ani jednu z ostatných bab nepoznala veľmi dobre. Všetky som poznala tak, že sme sa niekde videli a prehodili pár slov, ale so žiadnou sme neboli vtedy v nejakom blízkom úplne kontakte. A vlastne tým, že sme spolu začali tráviť veľa času, mávali sme pravidelné skúšky, spievali sme, tak sme sa postupne začali spoznávať a teda to prerástlo vlastne do toho kamarátstva. Takže sa dá povedať, samozrejme, že nás spojila hudba, ale keď si spomínal ten žáner, tak to vôbec, pretože každá z nás vychádza úplne z nejakého iného hudobného základu a v podstate
štýlu hudby, ktorý, ktorý počúva, ktorý robí pomimo nehy niektoré teda. A pre mňa v podstate aj ten žáner, keď som začala spievať v nehe, bola úplná novinka. A vlastne to bolo niečo veľmi jednak ťažké, ale zároveň aj také motivujúce, že wow, že toto existuje, toto sa dá robiť a tak toto znie. Super, takže vlastne chápem to správne, že Vranka vás spojila ako keby všetky dokopy, že predtým ste neboli nejaký kolektív, ale tak. Ona bola tá spojka vlastne medzi vami. Áno, ona bola tá iniciatorka. Dobre, tak sme si vypočuli tvoju verziu, ako ste vznikli. Myslím, že by sme si mali pozvať potom aj ostatné. Určite, mali by ste podľa mňa urobiť podcast iba s nami. Že tak, špeciálne vydanie Neha. No, tak Neha bol pôvodne stand-up vlastne. A Vranka od začiatku možno to viedla aj takým tým spirituálnym a aktivistickým spôsobom a vibom, alebo kedy prišlo toto. Chcem sa dostať s tou otázkou k tomu, že či tá prvá skúška v tom komunitnom centre bolo, že ideme si len tak zaspievať, že takéto songy existujú, takýto štýl existuje, alebo už tam bolo aj niečo hlbšie vtedy. Mm-hmm. Ďakujem, že sa pýtaš, lebo je to zaujímavé aj pre mňa si to vlastne zhrnúť a tak uvedomiť, že ako sme sa dostali k tomu, čo sme teraz, ako sa prezentujeme aj tým aktivizmom a teda nejakou tou pridanou hodnotou, povedzme, k tej hudbe. Ako by som to... v podstate to, čo si možno ešte povedala ty, že či to nejako Vranka viedla nejakým smerom alebo takým, to je možno také zaujímavé pri nás, ak trošku ešte odbočím, že nikto akoby nič nevedie, že sa snažíme fungovať takým štýlom a zároveň je to o to ťažšie, keď tam nie je žiadny líder, vyslovene. Snažíme sa teda fungovať tak akoby organicky, hej, že jednoducho, keď má niekto energiu na túto vec, tak ju potiahne tá osoba a potom zase inú vec môže potiahnuť iná. Máte asi väčšiu slobodu, nie? V celej tej ako organizácia, keď fungujete, tak každá sa vie asi presadiť, nie? V tom, čo by chcela a tie ďalšie ju doplňajú, nie? Áno. Nie je to, vravím, nie je to za každým také jednoduché, ale myslím si, že sme tak prirodzene k tomu dospeli, pretože sme ako skupina zistili, že ani jedna z nás akoby nechce byť ten líder. Tak si to dovolím povedať, že nechce byť ani jedna z nás ten líder, že by mala mať väčšie slovo ako hocieka iná. Takže možno to nejako vyplynulo z nejakého takého vzájomného rešpektu, alebo neviem z čoho, že takto sa to stalo. A teda, aby som sa vrátila k tvojej otázke, ktorú si už úplne nepamätám. Či boli tie hlbšie myšlienky, ten aktivizmus a tieto veci od začiatku. A ja som sa opýtal, či to Vranka viedla, ale teda by som to pozmenil, že ak to niekto inicioval, takže kto, alebo ako to áno, bolo. Áno. Dobre. V podstate spomínal si, že či to takto išlo od tej prvej skúšky, alebo nie. Nešlo. Keď sme sa stretli, keď teda ešte, aby som to uviedla na správnu mieru, tak to teda nebolo úplne tak, že sme boli hneď všetkých 5 a potom sa teda iba pridala náhodne Kikon, ale teda postupne v rámci, ja neviem, 5 skúšok možno sa to mohlo takto vyskladávať, že kto vlastne spieva a kto nie. A na jednej z tých skúšok si teda pamätám, že to bolo také aj náročné, hej, že naučiť sa tie hlasy a tak ďalej, jednu z tých prvých skúšok teda. A takto sme to chvíľu ťahali v podstate naozaj iba týmto nejakým technickým spôsobom, s tou ambíciou, že jednoducho sa to naučiť, aby to dobre znelo. A potom, keď už nás bolo všetkých 6, tak prišiel ten moment zásadný v každej kapele, ako sa budeme volať. Ja. A zazneli nejaké nápady a tak ďalej. A potom teda sme sa nejako dohodli na tom, že sa budeme volať Neha. A všetky ostatné veci
ohľadom nejakých našich myšlienok, ktoré chceme zdieľať so svetom, sa podľa mňa odvinuli od toho názvu. Že nebola tam v podstate vôbec žiadna ambícia, ani aspoň som ju nevnímala predtým, než sme sa volali Neha. A potom, keď sme si stanovili ten názov a ešte sme si dali za ten názov ten výkričník, že to my nie sme len taká nejaká hociaká Neha, my sme predsa radikálna Neha, to znamená ten výkričník, tak nás to vlastne úplne pohltilo tá myšlienka a začali sme ňou akoby žiť. To je super, to je úplne opačný princíp, aký sme čakali. Väčšinou je to fakt, že dobre, mám takýto názor, mám takéto myšlienky, poďme to dať do názvu a teda vy ste začali s týmto až potom. To je, som fascinovaná. Áno aj nie, lebo samozrejme to nebolo to úplne také, že žiadna že by sme tými vecami nežili predtým, že vlastne keď sa pozriem naspäť, tak určite sme nimi každá žili, len sme ich tak nepomenúvávali. A hlavne sme to teda akoby tak aktívne nezdielali so svojim okolím. A ako náhle prišiel ten názov Neha, tak sme si uvedomili, že ten akoby tak zhromaždil všetko to, čím žijeme a umožnil nám to mať definované a teda môcť to prezentovať. Jasné, tak by som to je veľmi sa mi to páči, ten názov. A ako teraz tú Nehu a tie vaše myšlienky vkladáte možno aj do svojej hudby alebo do toho, čo vlastne robíte ako skupina? Mm-hmm. To je tiež dobrá otázka. V podstate je to komplikovaný proces a myslím si, že ešte nie sme úplne tam, kde by sme chceli byť v ňom. Mm-hmm. Pretože sa to celé dialo paralelne, hej, ten výber tej hudby s tým, že vznikol ten názov a vznikli všetky tie naše myšlienky a celá tá naša nejaká aktivistická ambícia. Mm-hmm. No a oni ako vznikali v podstate nezávisle od seba, tak sme v nejakom momente, a bolo to niekedy v rámci tej prvej koncertnej sezóny, ktorá prišla takéto jedno medzi covidové lockdownové leto, asi pred 2 rokmi. Tak vtedy sme si uvedomili, že no dobre, že my niečo hovoríme a niečo spievame. A že tie veci možno nie až tak úplne očividne spolu súvisia. Pretože tie piesne sme si vyberali jednoducho, pretože sa nám páčili, že tak táto je taká rytmická, hej. A samozrejme, pozreli sme sa na to, o čom je, ale tak tie ľudové piesne na prvý pohľad zase až takú nejakú hĺbku v sebe nemajú. No ale čo bolo na to zaujímavé je to, že keď už sa pozrieš na ten druhý pohľad a už to tam začneš hľadať, pretože to tam chceš nájsť, pretože ty už máš nejaké myšlienky, ktoré vieš, že chceš prezentovať, tak sme si to tam našli. Okay, vlastne a potom tak sme vlastne v každej tej piesni sa snažili nájsť tú časť toho, čo my chceme vlastne hovoriť. Čiže si vyberáte už hotové, existujúce ľudové piesne, neskladáte vlastné, ak to správne chápem zatiaľ? Zatiaľ možno aspoň áno, tak? Áno. A z akých krajín si vyberáte tie piesne? Lebo viem, že sú to teda aj zahraničné, respektíve iba zahraničné. Sú to iba zahraničné zatiaľ. Už máme takú malú kritiku od našich fanúšikov občas, že teda nemáme v repertoári ani jednu slovenskú pieseň, ale no mohlo by sa to zmeniť teda. Čo skoro. Tak tie piesne zase nepovedala by som, že si vyberieme tú pieseň podľa toho, že je z tejto krajiny, ale môžem teda vymenovať tie krajiny, z ktorých už máme tie piesne v repertoári. Takže je to napríklad Bulharsko, Macedónsko, Srbsko. Potom máme jednu po anglicky, tak neviem, asi je niekde z toho regiónu Írska. Potom máme takú jednu marocko-španielskú pieseň, ukrajinské piesne, bieloruské piesne. Fínsku pieseň máme. Takže viac menej celá Európa. Áno. Ale najmä ten Balkán zvyknete asi primárne. Povedala by si, že je to prevažne
ten Balkán alebo skôr? Tak zatiaľ ten počet piesní áno, asi najviac Balkán a Ukrajina momentálne. Uh-huh. A má to teda dôvod iba, že sa vám tie piesne páčia, nie je to vyslovene, ako si povedala, že okej, chceme robiť niečo z Balkánu, niečo z Ukrajiny a pohľadáte si tú pieseň, ale skôr, že nájdete a už potom vám je kvázi jedno, z ktorej je krajiny. Áno, tak. Áno, tak. Ja mám otázku k tým slovenským potenciálnym, lebo mne to napadlo ešte predtým, jak ste to rozvili, že zamýšľam sa nad tým, že či sa to vôbec dá a že či by vám to pasovalo, lebo ja sa priznám, že ja veľmi nemám rád slovenský folklór. Akože pustím si skôr nejaký taký, že pagán, alebo škandinávsky, alebo arménsky. A že či máme taký žáner, možno najbližšie mi prídu trávnice, ktoré by vôbec ste mohli nejako poňať v tej vašej forme? Áno. Áno, máme. To je krátka odpoveď. Okay. Dlhá odpoveď. Je teda tá, že s tým slovenským folklórom to je tak. Vo všeobecnosti si myslím, že môžem povedať, že tie piesne, ktoré sú viac známe v tej našej spoločnosti, to nie sú tie najlepšie piesne, ktoré, alebo to nie sú tie najlepšie interpretácie tých piesní. Nebudem menovať rôzne skupiny, ktoré teda máme. A v podstate aj s rôznymi folkloristami, keď sa rozprávam, tak teda sú to aj ich názory častokrát. A potom, keď vlastne teda s takýmto človekom sa rozprávaš, alebo ti aj ukáže nejaké tie piesne, ktoré teda vôbec netuší, že existujú v našom folklore. A jedno z tých ľudí je vlastne aj Deniska, ktorá spieva v Nehe tiež. Ona dlhé roky tancovala folklor, takže tiež má v podstate tú zásobu tých piesní obrovskú. Čiže ona, keď niekedy nám niečo pustí alebo zaspieva z toho slovenského folklóru, tak proste je to nádhera. Sú to častokrát veci, ktoré... Alebo veci... Častokrát sú tam také harmonie alebo melódie, ktoré by si nečakal v tom slovenskom folklore, lebo to, čo je teda ten mainstream folklor slovenský, sú tie akoby najjednoduchšie veci, ktoré v ňom existujú. Uh-huh, neviem. Tie sa aj ľahšie zapamätajú predsa len. Asi je to tým, hej. Uh-huh. Tak rozprávame sa už pomerne dlho. Spomenuli sme aj v tých štátoch Ukrajinu, tak si môžeme, myslím, pustiť prvú hudobnú ukážku Ulysy a ešte predtým, že krátko by som ťa poprosil, že niečo k nej, nejaký krátky úvod. Mm-hmm. Tak, naša pieseň Ulysy je pre nás veľmi dôležitá, by som povedala, kvôli tomu, že sme ju už spievali veľakrát na rôznych akciách. Možno by som mohla povedať, že nás aj že nás vlastne veľa ľudí pozná práve vďaka tejto piesni. My sme sa tú ukrajinskú pieseň naučili dávno predtým, než vypukla vojna na Ukrajine. Ale potom, ako sa to stalo a začali sa aj na Slovensku organizovať rôzne demonštrácie na podporu teda Ukrajiny a ukrajinského ľudu, tak my sme sa chceli a aj sme teda komunikovali s organizátormi, aby sme túto vec mohli podporiť tiež, aby sme mohli tiež vyjadriť svoj názor pomocou hudby. A vlastne táto pieseň nám v tom pomohla tým, že sme zrazu mali tú ukrajinskú pieseň v repertoári, tak to bola pre nás ohromná výhoda, že napriek tomu, že nie sme teda Ukrajinky, tak sme tam mohli vystúpiť a zaspievať ju a podporiť teda tú Ukrajinu. Takže potom vlastne veľakrát, keď nás už niekde zavolali, tak si túto pieseň vlastne vypýtali. No a je to pieseň, ktorá Ulysy znamená vlastne pri lese alebo v lese. A je to teda, tá pieseň je baladická, rozohráva taký príbeh o Kukučke a Slávikovi. Kukučka ako vtáčik je známa tým, že teda necháva svoje vajíčka len tak, nestará sa o svoje mladé, no a teda tú akoby starostlivosť o tie deti preberá ten Slávik. No tak je to
aj také, taká akože príznačná metafora, by som povedala. Mm-hmm, no. Mm-hmm. Pekné, prírodné, okay. Symbolické. Mm. Tak poďme si upustiť. Hnízdo zvieršie, dá hnízdo zvieršie, dá bíle tela, bíle tešie, dá bíle tešie, dá za Tak tam sme mohli vidieť aj všetky ostatné členky. Veľmi vám to svedčí. Sa mi páči, jak sa maľujete vlastne. Má to teda nejakú symboliku? Aj s tým konceptom vašim? To video, ktoré sme si teda teraz pustili, bolo ohromne staré. Je to teda akoby aj akože v úvodzovkách naša chyba, že momentálne na tom YouTube alebo celkovo na tých sociálnych sieťach nemáme takýchto pesničiek už moc zverejnených. A zároveň, ale teda to, čo sme si teraz pustili, tak to boli akoby také nejaké naše začiatky. Hej, toto bolo v podstate úplne prvýkrát, kedy sme s babami išli do štúdia, nahrali sme tú pieseň a hneď vlastne deň na to sme išli natočiť toto video. No a bolo to nejaký čas po našej prvej letnej koncertnej sezóne a celú tú sezónu sme skúšali takéto veci, že sme si malovali tvár farbami a potom sme to teda prenesli aj do tohto videa. No teraz to už moc nerobíme, ale nejaká tá pôvodná myšlienka toho mala byť tá, že každá bude vlastne mať na sebe niečo jedinečné, nejaký ornament alebo jednoducho niečo. A zároveň to bude to pojitko, niečo, čo nás bude spájať. No, takže to sme, počase sme to vylúčili aj kvôli tomu, že niektoré členky úplne to nemali radi, niečo na tvári, že sa ani nemalujú, takže im to nevyhovovalo. A nahradili sme vlastne tú istú myšlienku, sme nahradili tým, že sme sa dohodli na rovnošate, ktorá zároveň nie je rovnošata, že neviem, že možno ty budeš viacej poznať multiway šaty. To znamená teda, že vlastne, môžeš vysvetliť toto prisediacom. Každá z nás má červené šaty, ktoré sú na mieru šité pre ňu. A spodná časť, čiže sukňa, je rovnaká a vrchná časť sú vlastne takéto dva veľmi dlhé pásy látky, ktoré si ty môžeš zaviazať ako chceš. Čiže akoby ten top má každá z nás inak, hej? Že jedna si môže napríklad spraviť jedno ramienko, druhá si to spraví bez ramienok, tretia si spraví taký rukávik a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne tú istú myšlienku, hovorím, sme preniesli do tých šiat namiesto toho malovania. To je super, že ste rovnaké, ale zároveň každá je zvláštna svojím spôsobom a iná. To je veľmi pekné. A to si myslím, že aj si to myslíme my o sebe, aj nám to často hovoria naši fanúšikovia, že takisto pre nich fungujú naše hlasy, že spolu to funguje napriek tomu, že každá z nás má úplne iný ten hlas. A to malovanie možno uvidíme vo videu, ktoré si ešte pustíme. Tam myslím, že tie farby ešte boli. Áno. Vtedy. A bol to vlastne koncert, bol to Artfest. A chcem sa tým dostať k otázke vášho úplne prvého koncertu, že aké to bolo a najmä z toho hľadiska, že najmä napríklad ty, ako bývalá basgitaristka, že zrazu si nemala tú basu a zrazu proste, že stáť na pódiu, jak keby nahý, alebo vieš, ako to myslím. Ja sa schovám za bubny, ak by som mal stať, neviem, čo mám robiť, a keby nás tam stojí 6, tak tak aké to bolo a kedy ste mali po akom čase prvý koncert? Mm-hmm.
Tak my sme začali skúšať niekedy v oktobri, alebo tak na jeseň roku pána 2020 možno. A to nebolo tak dávno. Ja som myslel, že ste, že dlhšie, okej. Okay, v podstate ten rok, za ten by som nedala ruku do ohňa, ale bolo to po prvom medzikovidovom lete. Uh-huh. A teda my sme začali vlastne skúšať a znova po nejakom mesiaci prišiel lockdown, že celozimný až jarný lockdown. No ale tak možno už takú dlhú dobu potom môžem povedať, že my sme sa teda stretávali aj počas toho. Mali sme svoju teda bezpečnú skupinku. Až vzdialenosť. A vzdialenosť, všetko. Hygiena fungovala tak, ako mala. A stretávali sme sa, to nám vlastne veľmi v tom čase pomohlo, lebo vieme, aké to vtedy bolo, proste tie pocity izolácie a všetkého také všeobecnej frustrácie v spoločnosti, tak nám to vtedy veľmi pomáhalo aj psychicky, že sme sa mohli stretávať, že sme sa nebáli stretávať, hej, lebo to bol vtedy akoby najväčší problém s ľuďmi. Takže toto nám pomáhalo a myslím si, že kvôli tomu sme v podstate aj pomerne rýchlo vedeli nacvičiť celý ten repertoár, ktorý sme potom spievali zároveň. Okrem teda nás som ešte nespomenula, že v tom období nám veľmi pomohla aj jedna zbormajsterka, ktorá s nami v podstate celú tú dobu a ešte dlhšie robila. Volá sa Bohdanka Liaško. No a takže ona sa s nami stretávala tiež a tak povediac nás upratala, lebo možno to poznáte tiež, akože ako hudobníci, že niekedy je ťažké zároveň ako človek hrá alebo spieva mať aj ten odstup od toho, že ty si hráš, baví ťa to, ale v podstate nevieš až tak dobre, že či to dobré? Znie. Mhm. Jasné, hej. Takže bolo perfektné, že tam bola tá siedma osoba, ktorá to počúvala, ktorá to dirigovala svojím spôsobom a vychytávala tie nejaké mala drobnosti. Mala taký objektívny možno pohľad na vás. Presne tak. Mhm, no a teda po tejto zime a jari prišlo leto, zase akože na COVID sa na chvíľu zabudlo a teda sa mohlo aj koncertovať. No a my skoro všetky sme hudobníčky teda už dlhšie a takže sme aj mali kamarátov, ktorí organizujú rôzne akcie, festivaly a tak ďalej, čiže to pre nás nebolo až také ťažké vtedy rovno naskočiť na tú koncertnú vlnu a začať koncertovať. No, ale keď si sa pýtal na ten prvý koncert, tak to je dobrá príhoda, pretože nás zavolali, ako na prvý koncert nás zavolali rovno do rádia. Pekne. Ale bolo to teda, aby som to uviedla na správnu mieru, iba také, neviem ako to nazvať, akože povedzme festivalové rádio. Vtedy sa, to bol ešte máj možno, a organizoval sa trh na Panenskej. Dobrý trh sa tomu hovorí, myslím. Myslím, že hej. No a znova to bistro, ktoré som spomínala, kde sme vlastne skúšavali, to sú naši kamaráti, tak oni tam mali nejaký blok vyhradený v tom programe a oni nás zavolali, či teda v ich rádiu, ktoré sa streamovalo online, či tam môžeme prísť zahrať, respektíve zaspievať zo pár pesničiek. A my sme vtedy ale nemohli všetky. Takže rovno na prvý koncert sme boli vlastne iba štyri. A stáli sme tam niekde na Panenskej pod takým tým plastovým stanom. V podstate nemali sme žiadna z nás nejaké skúsenosti s tým, ako nazvučiť vokálnu skupinu. Ešte k tomu v exteriéri. Takže tam fúkalo, proste my sme tam, niekto nám to tam akože nastavoval, my sme boli vystresované z toho, že prvýkrát ideme spievať, z toho, že to tam fučí a tak ďalej, ale akože super. Ty si nám úplne zborila koncept, lebo sa to volá z garáže na pódium. Vy ste mali prvú skúšku v komunitnom centre. Potom ste rovno ste spievali pre rádio. Takže, ale super štart a je oxymoronické, ako aj ten názov na prvý pohľad, aj to, že cez koronu, ktorá vo všeobecnosti neprijala hudobníkom, ste vy skupinu založili, no. A veľa ste toho nacvičili a zložili. A teraz už
dúfam, že COVID končí. Tak aké sú vaše plány do ďalekej, blízkej budúcnosti? Myslím, že máte mať klip. Tak. Áno. Iba ešte by som sa na chvíľu vrátila teda k tomu covidovému obdobiu, že v podstate pre nás to bolo, ako som už trošku spomínala, že pre nás to bolo to najlepšie, čo sa vtedy mohlo stať. A myslím si, že aj pre mnoho iných hudobníkov, ktorí boli buď akože dobrovoľne alebo z donútenia toho lockdownu v tej fáze, že sa teda zavreli niekde do štúdia alebo doma a išli tvoriť, tak to bolo perfektné v tomto, hej, pre nás všetkých, pretože bol na to ten čas a bolo o mnoho menej tých vecí, ktoré nás rozptylovali vtedy, hej, že dneska akoby alebo dneska som sa snažila povedať to, že je to akoby znova také ako predtým, ale všetci vieme, že to už nikdy nebude také ako predtým s tou kultúrou, hlavne na Slovensku, ale povedzme teda, že predtým to bolo také, že bolo pre mňa napríklad ťažšie sa tak na niečo zasústrediť sama alebo s nejakou malou skupinou ľudí, keď všade okolo bol veľký rozptyl, že som si vyslovene musela vyberať, že či teraz idem naozaj na tento úžasný koncert, alebo proste budem robiť toto a tak ďalej, hej. Takže to obdobie bolo práve na toto sústredenie a na cvičovanie veľmi prajné. Keby sme už boli v inej fáze, že už práve chceme hrať, ako bolo veľa iných hudobníkov a iných umelcov v tej fáze, že máš nabukované proste koncerty a predstavenia, neviem čo, no tak to samozrejme bolo úplne deštruktívne vtedy. Ale áno, dúfajme teda, že je to všetko za nami. A čo sú nejaké naše ďalšie plány? Teraz momentálne máme takú menšiu pauzu od decembra do apríla. Sme si povedali, že na chvíľu si treba dať akože v úvodzovkách dovolenku. Lebo v poslednej dobe sme to mali také veľmi, veľmi náročné to obdobie, že snažili sme sa urobiť aj nejaké zmeny v nejakom našom fungovaní a nie až tak úplne dobre sme ich poňali, hej, že napríklad takéto, že stretávanie, skúšenia a tak ďalej. Takže vznikali občas také veľmi stresujúce situácie a zároveň to bolo spôsobené aj tým, že sa nám nakopilo veľa vecí, ktoré sme museli a chceli robiť. Napríklad sme začali nahrávať album, pretože niekedy v minulý rok sme začali spolupracovať s jedným slovenským producentom, Tonom Popovičom, zhodou na Tonom. A teda vďaka nemu sme sa dostali aj k tomuto nahrávaniu albumu konečne. Takže aby som pokračovala ďalej, budeme sa snažiť od tej jary znova sa samozrejme stretávať a donahrávať ten album niekedy, aby sa eventuálne aj vydal v tomto držíme roku. Palce. Ďakujem, ďakujem. No a potom zase od leta dúfame, že rozbehneme tú koncertnú sezónu. Máme teda už nejaké pozvania. Tento rok to zhodou náhod vyzerá skôr na zahraničie, lebo máme nejaké pozvania do Francúzska, takže asi tam budeme tráviť nejakú časť leta. A okrem toho budeme hrať asi v Štiavnici a možno aj v nejakých iných mestách. Super, to znie dobre. A na tom albume budete mať tiež teda folklór z iných krajín, čo aj vlastne zvyknete spievať na koncertoch? Na tom albume budeme mať všetky piesne, ktoré momentálne spievame. Takže z tých krajín, ktoré som vymenovala, budú pravdepodobne všetky. Hej. Super. A teda vy teraz pripravujete klip, tak môžeš nám tak v krátkosti opísať vlastne, o akú skladbu ide a možno, že aké bolo to natáčanie. Dobre, tak skladba sa volá Midi Mandas a je to tá skladba, ktorá pochádza z tej španielskej časti Maroka. A táto skladba je perfektným príkladom toho, čo som opisovala predtým, že my sme mali nejakú myšlienku alebo myšlienky, ktoré sme chceli a chceme prezentovať. A mali sme teda aj tie piesne a snažili sme sa nájsť nejaký prienik medzi tým významom. No a v tejto piesni sa to tak, ako by som povedala, úplne ideálne vlastne podarilo, pretože Midi Mandas v tom cudzom jazyku znamená ja žiadam, I demand. Uh-huh.
A teda domysleli sme si podľa textu, že to pravdepodobne spieva žena. A aby som prerozprávala ten dej, hovorí sa v tej piesni, že moje požiadavky nie sú veľké, alebo nie je ich veľa. Ja by som chcela iba dom, v ktorom budú veľké okná a v tom dome bude aj vaňa. A k tej vani by som chcela lázebníka, alebo teda kúpeľného asistenta. Sme to nazvali po slovensky, lebo je to ťažko preložiť, lázebník. Takže toto sa v tej piesni spieva. No a ako sme si to teda významovo preniesli my, je to, že tá pieseň je pre nás v podstate veľmi o takej starostlivosti, hej? Že predsa len tá voda, to kúpanie, už len to, že si aj povieš, že čo vlastne chceš, je akože veľmi dôležité v živote, hej? Že aj vedieť, čo chceš, a potom si to ešte aj povedať, že si to tak akože dovoliť. Čiže je to celkovo, sme to poňali z tej strany toho, z tej sebalásky a proste z tej starostlivosti, aj z takej zraniteľnosti a tak ďalej. Čiže toto pre nás tá pieseň znamená a takto o nej aj rozprávame. No a ten klip sa to samozrejme snaží znázorniť vizuálne, takže sme ho veľmi symbolicky natáčali vo vode. Mm-hmm. A natáčali sme ho, neviem, či poznáte také jedno veľmi zaujímavé miesto pri Bratislave. Je to Teplý prameň v chorvátskom Grobe. Poznám. Nie. OK, ja nie. Nevadí. Je to v podstate totálne punkové miesto. Úplne to tam vyzerá postapokalypticky, že je cesta hlavná. Teraz tam ešte stávajú aj diaľnicu, takže je to tam úplne otrasné. Cesta medzi slovenským Grobom a chorvátskym Grobom, a teraz akože iba zrazu je tam taká kopa, nejaké sute alebo niečoho, a tam tak úplne nenapadne zabočíš autom, parkovisko na štrku a ľudia v nejakej vode. A ty nechápeš, že čo. A to je vlastne tam, neviem, tam sa snažili niekedy nájsť ropu, nenašli ropu, našli teplú vodu, nechali to tam tak. A tým pádom je tam akoby ten teplý prameň zadarmo prístupný verejnosti. Mm-hmm. Hej, a títo grobčania, už neviem, či slovenský alebo chorvátsky, možno všetci. Hej, všetci grobčania sa tam o to nejako kvázi starajú, mm-hmm, a teda dá sa tam akoby bezplatne ísť. No a my sme ten klip natáčali a celá táto idea vznikla už minulý rok, vo februári. Takže preto som vlastne toto celé chcela opísať, že je to teplý prameň, ktorý je dostupný zadarmo, pretože my sme už vo februári boli rozhodnuté, že ideme natáčať ten klip vo vode. Mm-hmm. A tým pádom my sme potrebovali nejaké miesto, kde je teplá voda, aby teda sme to nejako prežili. No, takže sme išli tam. A natočili sme ten klip, kde v podstate sa toho až tak moc nedeje, ale vizuálne to pôsobí podľa mňa veľmi dobre. Sme tam, akoby vystupujeme v tom klipe teda my, všetkých 6 niech. A nacvičili sme si takú veľmi jednoduchú kvázi akvabela choreografiu, a okrem toho v podstate tam iba prezentujeme nejakú tú vzájomnú blízkosť, mm-hmm, medzi nami, čiže sa tam tak akože rochníme v tej vode. Teplúčkej. Kvázi teplúčkej, no. Ona až taká teplá nakoniec nebola, keď sme v nej boli tak 4 hodiny. Myslím, že vás to posunulo aj trošku o tej otužlivosti. Je to super, tešíme sa na nové songy, tešíme sa na klip a dúfame, že keď to bude všetko vonku, nám o tom prídeš znova porozprávať, možno niekto iný, nejaká ďalšia neha, povie nám inú storku o založení skupiny. Ale dnes už nám dochádza čas, je to vyznelo, dnes už nás tlačí čas, musíme pomaličky končiť, tak za nás ti a vám želáme veľa úspechov, všetko dobré, a od teba by sme chceli nejaké posolstvo, odkaz na záver, lebo máš jedinečnú kapelu, jedinečnú skupinu a niečo originálne, niečo iné. A čo by si odkázala ľuďom, nielen hudobníkom, ktorí by chceli s hudbou alebo s hocičím začať a robiť to a zaoberať sa tým
To je pekné. To sa musím zamyslieť. Na tých vidí. A všetkým takýmto ľuďom by som odkázala, nech s tým jednoducho začnú, pretože častokrát, čím dlhšie tú vec, a to odkazujeme sebe, možno aj to nie len teda platí pre hudobníkov, ale pre hocikoho, kto chce s niečím začať a cítiť nutkanie, že to má urobiť a možno má len nejaké pochybnosti, že ako to príjme verejnosť alebo hoci kto, alebo hoci čo, tak jednoducho je dôležité začať a začať čím skôr, pretože inak si vytvoríme viac a viac a viac dôvodov, prečo to neurobiť. Hej? A byť pokorný a nemať akože takto. Byť pripravený aj na to najlepšie, aj na to najhoršie. A hlavne sa tým baviť. Hej? Že niekedy, keď máme nejakú ambíciu, že toto bude zarábať, ale vlastne nás to nebaví, tak sa to aj môže stať, ale na čo nám to je potom? Uh-huh. To bolo pekné. Pekné. Uh-huh. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Aj, ďakujeme aj, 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 že si prišla a teda na záver živé prevedenie skladby Stoj Pamoru. Štoj, pardon. Štoj Pamoru, myslím, že bieloruská pieseň. Áno. Tak môžeme si pustiť.